Tak nám povedzte o tom viac, prípadne ako sa vám to podarilo a ako budete hlasovať za tento návrh, zrejme proti. Za samotnú rezolúciu samozrejme budeme hlasovať proti, ale áno, treba povedať, že ten pozmeňovací návrh naozaj konkrétne menuje projekt Fórum, ktorý už 11 rokov vlastne dlží Európskej únii cez 100 000, ktoré sú exekuované, ale máma predsedu Progresívneho Slovenska deklaruje, že nemá žiadne peniaze. Vidíme, že na Slovensku tá kauza tiež naberá obrovských rozmerov, kde sa každý deň nové a nové informácie ukazujú, ako tie peniaze boli míňané na ich vlastný prospech, či na platenie účtov, nájomného, energií, mobilných telefónov, či dokonca exekúcií. A ešte tam máte teda aj nejaké nové zistenia, ktoré deklarujú, že takúto exekúciu, ktorú aktuálne čelí zo strany Európskej únie, má dojsť ďalšie roky, kde opäť s nejakým klamlivým spôsobom vymanila peniaze z Európskej únie. Takže ja si myslím, že ak sa ideme rozprávať o nejakom pochybnom využívaní eurofondov na Slovensku, tak tam projekt Fórum jednoznačne musí hrať prím. Pán Viezik, aká je vaša reakcia na toto doplnenie, na ten doplňujúci návrh do tejto rezolúcie, ktoré teda spomína matku lídra Progresívneho Slovenska? Predsa len to mala byť rezolúcia o vyjadrení znepokojenia nad využitím eurofondov, PPAčky a tak ďalej.